Anieliček strážniček, schovaj ma pod svoj dážniček. Tancuj so mnou kolo kolo mlynské a hneď všetko zlé odíde. Spievajeme Ježiškovi veselo, tralala, moja mamička ma vždy dlho kolísala. Sladké kašičky varila a celý život mi osladila. Usilovná je, ako včielka Maja, modli sa za nás dlho až do rána. Ježiško, požehnaj môjho ocka, nech načrie do svojho srdca až do dna. Ty mu tam veľmi veľa lásky dávaš, Ježiško zlatučký, o všetkých nás sa sveto staráš. Amen.